To bude vo Williams. Musí tam byť niekto, kto priniesie tomu týmu peniaze. Je Napadá tam mi úspor. veľmi, veľmi zaujímavá myšlienka, ako rozriešiť celú túto situáciu, ale je to tak bláznivé, že si to neviem predstaviť. Ďalšie Ako. meno, ktoré sa spomína, a doteraz sme ho v tomto dieli videokastu nespomenuli, je Antonio Giovinazzi. Tiež jazdec, ktorý má skúsenosti s Alfa Romeo, má celkom slušný background za sebou a stále zapadá do toho segmentu jazdcov Ferrari. Vieme si, čo mi napadá? Zhou Guanyu do Williamsu, platený jazdec, máme vyriešenú finančnú stránku a Giovinazzi Bottasovi. Máme vyriešené.